S listami kalendára uprchol čas leta. Ticho, nebadane. Osirel priateľ letných dní. Zamlkli miesta dôverných vyznaní. Stíchli miesta detského smiechu a radostného kriku. Len na chvíľku zablúdil mládenček v tieto dni k chladnému piesku. Nechce stavať vežaté zámky, ako to robieval v lete, len poihrať sa trochu a rozlúčiť sa s pieskom. Väčšina bratislavčanov však v tieto chladné dni dáva prednosť horúcim gaštanom, ktoré sa pečú na každom rohu a ktorých vôňa sa vábivo rozlieva po celom meste. Za listom padá zlatistý list, príroda šepká pieseň tichej jesene a drobisk zo škôlok a jaslí, zababúšený od hlavy po pety, si zvedavo a objavne obzerá okolitý svet. Chmúrny, nemý svedok stredoveku, dominanta Bratislavy minulosti. A po stáročia zanedbaná zrúcanina hradu dožíva poslednú jeseň v tradičnej podobe. Len ak prídeš k hradu bližšie, spoznáš, že práce na rekonštrukcii Bratislavského hradu deň po dni napredujú. Pod rukami našich odborníkov sa uskutočňuje jeho prestavba, aby o niekoľko málo rokov vyvstala pred našimi zrakmi jeho nová, príťažlivejšia tvár. Víťazný návrh na novú úpravu hradu. A podhradie so svojimi po stáročia zanedbanými a ošarpanými domami neblahý odkaz minulých čias pod majstrovskými rukami našich architektov zmení sa v prekrásnu štvrť na nábreží Dunaja. I nová dominanta Bratislavy, Slavín, pamätník vďaky padlým sovietským hrdinom, víta bratislavskú jeseň. Plavky vystriedali korčule a zimný štadión pýcha všetkých bratislavčanov a jeho ľadová plocha láka školákov od ranných hodín. No povinnosť volá, ručička hodín meria čas, čas do školy, do školy. Nič to za to, veď takáto krásna novúčičká škola na Červenom kríži, ktorej brány sa otvorili s príchodom tohoročnej jesene, je radosťou bratislavských školákov. Tak privítala Bratislava novú jeseň. Tíško a nebadanie. Len šat je teplejší a pod hebkou jemnou silonovou prikrývočkou pribudol kožuštek a teplá čiapočka. No a predsa leto ešte celkom neodišlo. Po kobercoch zelenej trávy osamelý chodec, romantik, môže pohľadom spočinúť na týchto symboloch leta, ktoré sa dlho do jesene túlia k zemi v množiacich sa bratislavských parkoch. Jesenná Bratislava mení svoju podobu. Hľa tu, kde ešte prednedávnom dozrieval vinič, už dozreli plody najvzácnejšie, obytné budovy. A tu živí vytislí mŕtvych. Odpuste mŕtvi náš boj o každý kúsok zeme. Pri zrúcaninách starej Bratislavy vyrastajú nové obytné výškové budovy stavané modernou prúdovou metódou, stavby z liatého betónu. Deň za dňom sa dvíhajú vyššie múry týchto domov. V
V prvých už deti obyvateľov sladko snívajú svoj sen a píšu si úlohy. Na stavbe posledného domu z liatého betónu denne pracujú naši robotníci, stavbári, aby načas odovzdali obyvateľom svojho mesta teplé domovy. Denne nech vám znie pieseň chvály za vaše dielo, za obetavosť a nové metódy v práci, ktorými umožňujete nášmu mestu, aby sa rozrastalo, mohutnelo. A tak tradičné centrum mesta s manderlákom je už iba malou bodkou na širokom horizonte. Ďalej a ďalej, do výšky, šírky a diaľky rozrastajú sa kontúry novej Bratislavy. Nové domy, nové ulice, nové štvrte s veselými, pracovitými obyvateľmi a prekrásnymi deťmi zmenili Bratislavu. Cesta tichou večernou jesennou Bratislavou vedie nás spod nových mohutných štvrtí k starým krásam, aby sme sa zverili starému belasému Dunaju. Prichádzame mu prezradiť, že žijeme dnes a že čoskoro v čase nastávajúcich jesení bude naša Bratislava čoraz krajšia.